Vážené delegátky, vážení delegáti, z poverenia predsedníctva odborového zväzu Drevolesy Voda otváram rokovanie 6. zjazdu OZDLV, na ktorom vás všetkých srdečne vítam. Osobitne vítam prezidenta Konfederácie odborových zväzov Slovenskej republiky, pána Miroslava Gazdíka. Dobrý deň. Zároveň vítam medzi nami aj zástupcu Československej obchodnej banky, pani inžinierku Janu Blaščakovú, ktorá po otvorení ako jeden zo sponzorov uvedie krátku prezentáciu. Zvolanie zjazdu schválilo 7. rokovanie pléna dňa 1.12.2011, ktoré aj odsúhlasilo organizačné zabezpečenie tohto významného, dalo by sa povedať, najvýznamnejšieho podujatia v živote nášho odborového zväzu v uplynulom 4-ročnom období. V rámci prípravy 6. zjazdu odborového zväzu bol návrh základných zjazdových materiálov zaslaný všetkým 145. základným odborovým organizáciám v mesiaci január 2012 s požiadavkou vyjadriť sa k navrhovaným materiálom a zaslať pripomienky, prípadne pozmeňujúce návrhy do 31. marca 2012. Po zhodnotení pripomienok na úrovni predsedníctva odborového zväzu dňa 18.4. boli tieto materiály upravené do konečnej podoby, aké sme vám predložili na dnešné rokovanie zjazdu. Našou snahou bolo pripraviť zjazd dôsledne s osobitným dôrazom na zmeny v našich základných dokumentoch. Výsledok tohto úsilia máte možnosť posúdiť dnes počas prerokovania jednotlivých dokumentov. Vážené delegátky, vážení delegáti, na členských schôdzach, konferenciách vo vašich základných organizáciách vás zvolili za delegátov zjazdu s hlasom rozhodujúcim. Členovia vašej ZO vám dali mandát zastupovať ich, vyjadrovať sa v ich mene a rozhodovať o všetkých dôležitých odborárskych otázkach. Verím, že na rokovanie zjazdu ste prišli v presvedčení aktívne pomôcť pri stanovení ďalšej činnosti a orientácii nášho odborového zväzu, ktoré je definované v zjazdových dokumentoch. Predsedníctvo odborového zväzu, ako aj moji kolegovia na ústredí odborového zväzu, sa snažili po organizačnej stránke pripraviť tento zjazd čo najlepšie, aby splnil vaše očakávania ako delegátov zjazdu, tak aj celej členskej základne. Vyslovujem presvedčenie, že to bude zjazd hodnotiaci, schvaľovací a voliaci. Kladne hodnotím tú skutočnosť, že po mnohých rokoch sa nám podarilo po prvýkrát zvoliť viac ako mesiac a pol pred konaním zjazdu najvyššie štruktúry tohto odborového zväzu. Uskutočnili sa všetky pléna sekcií, na ktorých boli zvolení predstavitelia ich výkonných rád, ktorí sú zároveň aj novými členmi predsedníctva odborového zväzu Drevolesy Voda. Boli zvolené nové zloženia výkonných rád, to znamená nové plénum odborového zväzu a ostatní funkcionári. Kladne môžem hodnotiť, že dochádza k omladeniu všetkých orgánov nášho odborového zväzu. To znamená, že na dnešnom rokovaní sa plne môžeme venovať hodnoteniu činnosti nášho zväzu a predovšetkým schváleniu všetkých predložených materiálov.